Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 29. januára 2025 o 13. hodine 36. minúte stredoeurópskeho času nastane novolunie. Luna a Slnko sa bude nachádzať v jednom dome, v jednom znamení, v jednom bode a tým je vodnár. A vieme, že vodnári sú takí revolucionári. Majú tendenciu konať rýchlo, čistý rez, ako sa hovorí, a hrnú sa do niečoho, ani nevedia do čoho. Ale nemali by sme zabudnúť na to, že tesne v blízkosti týchto planét sa nachádza Merkúr a Pluto. A tie nás nabádajú k obozretnosti. Lebo teraz, keď urobíte veľmi také rýchle kroky, rozhodujúce, tak veľmi ľahko môžete padnúť na pusu, môžete na to doplatiť zdravím, slobodou alebo finančne. Tak ak sa vám niečo núka, to znamená kúpa domu, bytu, zmeny zamestnania, hociaké zmeny, tak nechajte to celé dozrieť. Preto, lebo všetko je to postavené ako taký vzdušný zámok a neviete, s čím je to spojené. Nevidíte tým problémom do hĺbky. Neviete, čo je za tým. A ono sa to práve vykryštalizuje v priebehu mesiaca. Takže vyžiadajte si čas na rozmyslenie a jednoducho do ničoho len tak sa nehrnte. Konajte chladnou hlavou a pomaly. Preto, lebo rozhodnutie, ktoré teraz učiníte, tak nemôžete vziať späť. A potom už musíte zobrať tú zodpovednosť za to dané rozhodnutie na seba. A to sa vám už nebude páčiť, lebo vodnári to nemajú radi. Vodnári nemajú radi zodpovednosť. Oni nie sú dobre ukotvení, takže ani tento vodnár nebude dobre ukotvený. Nebude chcieť byť zodpovedný za svoje rozhodnutie, ale nachádzame sa v takom období, keď vesmír nám nič neodpustí. Takže nedá sa pred tým rozhodnutím a následne po tých následkoch sa nedá ujsť niekam. A lepšie si vyžiadať čas, ako padnúť na pusu a zostať ležať s následkami. A aby sme nerozprávali len o tých negatívnych veciach, tak samozrejme, že sú tu aj nové veci, aj novinky. A ľudia môžu mať dobré nápady, inovácie, ale aj tie treba nechať dozrieť. A hlavne buďte ticho. Preto, lebo keď začnete o nich rozprávať pred niekým, tak tá dotyčná osoba môže ich využiť vo svoj prospech. Takže mlčať je zlato. Platí to aj v tomto prípade. To, že o pár mesiacov vy môžete tie svoje nápady výhodne v odzovkách predať, alebo môžete predostrieť, alebo môžete začať na tom pracovať, to už je druhá vec. Ale teraz vydržte. Rozvíjajte to, nechajte to dozrieť a potom z tohoto všetkého môžete ťažiť. Dávajte si pozor na cestách, preto, lebo vodnár má tendenciu porušiť všelijaké príkazy, pravidlá cestnej premávky, tak môžete ľahko dostať pokutu. Ako som spomínala, vesmír už nám nič neprepáči. A ponáhľajte sa pomaly. A teraz nerobte voľaké záväzné zmluvy, písomnosti. Nerobte určité rozhodnutia. Počkajte. Až Luna bude pevná, jednoducho bude dobre zakorenená, budú tam dobré aspekty, lebo ešte k tomu teraz, ešte Mars sa nachádza v znamení raka, takže v ľuďoch je veľa agresivity, čo neznačí nič dobré a bude sa ozývať aj žlčník. Takže treba si dávať pozor aj na stravu, aj na tie emócie. Ak vás niečo hnevá a ak vás niekto hnevá, tak máte len nastavené zrkadlo.
a máte nastavené zrkadlo s niečím, čo nemáte v sebe spracované. Takže ak vás niekto vytáča, tak porozmýšľajte nad tým, že kto vás hnevá a prečo vás hnevá a prečo vás to irituje. Lebo to, čo vás irituje, tak s tým máte vy problém. A samozrejme, že treba na tom popracovať. To je to najhoršie. Každý by mal začať od seba. A to je najťažšie, že? Nuž, ale lepšie je začať teraz ako nikdy. Venujte sa deťom a nezabudnite ani na kamarátov, priateľov. Nájdete na nich čas. A také stretávanie je veľmi dobré obdobie. Zabávajte sa, stretávajte sa, treba si pospomínať, treba otužovať tie priateľské vzťahy a treba snívať. Lebo tie vaše sny sú uskutočniteľné. Len teraz nie je tá správna doba, aby ste začali ich realizáciou. Majte krásny deň. Ahojte.